My v strane Sloboda a Solidarita dlhodobo upozorňujeme na vysoké ceny energií a na položky, ktoré tieto ceny umelo navyšujú. Väčšinu z nich zaviedol vládny Smer. Ľudia tak v účtoch za elektrinu dnes doplácajú na podporu elektriny vyrobenej z hnedého uhlia, doplácajú na dotácie do obnoviteľných zdrojov, dotujeme aj teplárne, vyrábajúce okrem tepla aj elektrinu, či skladáme sa na zisky regulovanej 100% štátnej akciovej spoločnosti SEPS, čo je Slovenská elektrizačná a prenosová sústava. Kedysi nám vláda Smeru tvrdila, že máme stabilné ceny energií. No, my sme ich mali stabilne vysoké napriek tomu, že cena elektriny na trhu klesala, no štátnymi zásahmi, teda rôznymi odvodmi alebo reguláciami, bola u nás držaná na stabilne vysokej úrovni. V súčasnosti ale cena elektriny na trhoch rastie a my v strane Sloboda a Solidarita chceme ochrániť všetky slovenské domácnosti a podnikateľov od prudkého nárastu faktúr za elektrinu a preto predkladáme na túto schôdzu balíček troch konkrétnych opatrení, ktoré by tento nárast vedeli buď zmierniť, alebo dokonca možno až vynulovať. Ja začnem hneď prvým z nich a to je ten už spomínaný SEPS. SEPS je akciová spoločnosť, ktorá je 100% vlastnená štátom a je zodpovedná za prenos elektriny. A poplatky za tento prenos sú súčasťou koncovej ceny elektriny a sú v plnej miere a napevno stanovené regulačným úradom. A SEPS vykazuje ročne zisky priemerne až do 80 miliónov eur. Približne od 40 až do 80 miliónov eur ročne. A tento zisk si vláda každoročne zo SEPSu vyťahuje cez dividendy a pláta ním štátny rozpočet, alebo ním hradí rôzne svoje predvolebné marketingové balíčky, napríklad vlaky zadarmo, obedy zadarmo a kadečo, všeličo zadarmo. Ale my všetci veľmi dobre vieme, že nič nie je zadarmo a všetko toto v konečnom dôsledku zaplatíme a zaplatia to ľudia, či už cez dane, cez rôzne odvody, cez rôzne poplatky a konkrétne aj v cenách energií, konkrétne v cene elektriky. Z tohto pohľadu teda každé jedno euro, ktoré táto spoločnosť získa za prenos elektriny, je iba skrytou daňou, ktorú sa štát hanbí priznať, ale druhým dychom si ju z tejto spoločnosti vyťahuje a používajú, ako sám uzná, za vhodné. Z tohto dôvodu my navrhujeme, aby tento štátny SEPS mal povinnosť zisk, ktorý mu vznikne vďaka vysokým poplatkom za elektrinu, použiť v nasledujúcom období na zníženie cien elektriny. To znamená na zníženie týchto poplatkov. Tieto zisky treba vrátiť občanom formou zlacnenia elektriny. Toto je jedno z tých troch uvedených opatrení. My máme ale ďaleko vyššie ambície, predkladáme ďalšie návrhy na zníženie cien energií. Okrem okresania teda tohto zisku, konkrétne sa bavíme o SEPSE, budeme zajtra v parlamente hovoriť o našich ďalších dvoch návrhoch. Druhým zákonom sa chceme pozrieť na náklady spoločností, ktoré nemajú na trhu konkurenciu a nikdy im ani nevznikne a ich cena je regulovaná. Ide najmä o vodárne, teplárne a distribučné spoločnosti, ktoré distribujú elektrínu a plyn. A ľudia v ich prípade nemajú možnosť voľby, pretože na tom vymedzenom území nemajú žiadnu konkurenciu. A teda mali by vedieť, za čo im vlastne platia. Chceme preto, aby tieto náklady boli zverejnené, všetky náklady, ktoré vstupujú do takýchto cien, kde ľudia nemajú možnosť výberu vybrať si inú konkurenčnú spoločnosť. Tretím zákonom, ktorý predkladáme už opätovne na túto schôdzu parlamentu, tak týmto chceme zrušiť, zo zákona škrtnúť nariadenie vo všeobecnom hospodárskom záujme, ktorým sa skladáme na výrobu elektriny z domáceho uhlia. Táto je nielen ekonomickým, ale aj ekologickým nezmyslom. Sama vláda tvrdí, že ide o sociálne dotácie a naozaj sociálne dotácie v cenách elektriny jednoducho nemajú čo robiť. Vďaka dvom opatreniam z troch vieme každoročne
priemernej domácnosti ušetri celkovo 17 eur, ale tu nekončíme. Minulý týždeň sme mali v parlamente rozpravu k zákonu o podpore obnoviteľných zdrojov, kde som predložil 5 pozmeňovacích návrhov. Dva z nich by dokázali znížiť aj ďalšie dve položky, na ktoré sa skladáme v cene elektriny. Minister nám však odkázal, že jeho naše návrhy nielenže nezaujímajú, ale dokonca, že ho otravujú a že ho pripravujeme o čas. Ja by som chcel ale odkázať, že tu vôbec, ale vôbec nejde o nás, ale o ľudí a podniky, ktoré by mali za elektrinu platiť menej. V ich záujme budeme do parlamentu aj naďalej predkladať ďalšie návrhy zákonov, ktoré vylúčia z cien elektriny akékoľvek politické zásahy alebo ich minimálne znížia. Našim cieľom je, aby priemerná domácnosť ušetrila v cenách elektriny aspoň 80 eur a aby sa sama mohla rozhodnúť, na čo tieto ušetrené peniaze použije.